Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si z takýchto melónových kúskov vyrobíme takúto girlandu. Na dnešný návod si pripravte okrúhly papierový tanier, čiernu, zelenú a červenú farbu, nádobku na vodu, štetec, nožnice a nejakú šnúrku. Nádobku si naplňte vodou a môžeme začať maľovať. Celý tento stred vymaľujeme na červeno. Táto červená časť sa môže maľovať aj prstom. Okraje môžete nechať takéto rozptýlené. Červenú necháme poriadne zaschnúť a pokračujeme so zelenou. Zelenou maľujeme okraj. Kým som maľovala zelenú, zaschla mi červená a môžeme pokračovať čiernych zrniečkach. Ak ste doteraz mali hrubý štetec, tak si zoberte tenší. Približne zo stredu robím takéto malé zrniečka. Keď si myslím, že ich mám tak akurát, nechám to poriadne zaschnúť. Keď vám to poriadne uschlo, prejdeme na strihanie. Strihať môžeme cez stred, takže si to prehnete a zistíte, kde je stred. Alebo si predstavte hodiny a budeme strihať cez 12 a 6, 2 a 8, 4 a 10 hodinu. Takže si to iba predstavte, že toto je v strede a podľa toho budeme strihať. Môžeme si to primerať, že či som asi trafila stred, no skoro presne. Trošku to nesedí, ale to nevadí. A nevadí ani keď to nebude úplne presné, však ani melón nie je nikdy úplne presne narezaný. Aspoň bude naša girlanda zaujímavá. A máme 6 približne rovnakých kúskov. Posledný krok je, že si musíme spraviť dierky, aby sme mali kadiaľ prepchať šnúrku. Môžete to buď robiť nožničkami, ale toto neodporúčam, ak ste to ešte nikdy nerobili. Snažte sa to buď robiť s dospelým, alebo si zavolajte niekoho na pomoc, kto to vie robiť. Alebo ak máte, tak môžete použiť dierkovačku. A budete mať aj krajšie dierky. A vlastne na každom si spravíte takto dve dierky. Jednu na jednej strane a druhú na druhej strane, na tom zelenom. Keď mám na všetkých skúskoch dierky urobené, tak si vezmem šnúrku a postupne na ňu naše melónové kúsky ponavliekam. Idem najprv spredu, prevlečiem cez dierku, potom zozadu. Ak mi to nejde, pomôžem si nožničkami. Toto moja šnúrka je celkom hrubá, keďže je urobená z tričkovní. A postupne tak ako tento kúsok navlečiem aj všetky ostatné. A moja melónová girlanda je hotová. Už ju stačilo niekam zavesiť. Nech vám robí radosť. Dúfam, že sa vám dnešné tvorenie páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a subscribe a vidíme sa na budúce. Ahojte!